No a teraz si ukážeme také najzákladnejšie chyby, ktorých sa ľudia dopúšťajú a robia to úplne podvedome s tým, že si to ani neuvedomujú, čo sa stalo. Takže hneď prvá je, že uchopím zbraň a prst mám pri spúšti alebo na spúšti. Na to veľký pozor. Druhé je, že idem skontrolovať, či je zbraň nabitá alebo vybitá. Urobím to tým spôsobom, že vyberiem zásobník a len takto predsvakám záver a spolieham sa, že je zbraň prázdna. Nie, nemusí to byť pravda, alebo môže byť poškodený vyhadzovač alebo poškodená nábojnica, ostane mi ostrý náboj v komore a už je prúser na svete. Ďalej, mierená rana istoty. Mierená rana istoty musí prebiehať v smere terčov a má byť naozaj odmierená s tým, ak by náhodou vyšiel výstrel, tak nech je do toho bezpečného priestoru. Častokrát vidím, že tá mierená rana istoty je takto. Nie, to nie je mierená rana istoty. Ak by tam bol náboj, verte tomu, že to jednoducho nechcete. Za ďalšie, ako náhle už mám všetky kroky hotové, tak zbraň si dávam do púzdra alebo ju jednoducho bezpečne odložím takto s prstom mimo spúšť. Častokrát vidím, že ten človek ju odkladá takto a aj pre vás je táto pozícia veľmi nepríjemná. A keď ho konfrontujete tým, že čo urobil, tak vám povie, však ale je vybitá. No, a kde sme sa dostali? Takže treba byť hlavne bezpečný, dávať bacha a užívajte streľbu. Ahojte.